Prečo v tejto fľaši je džura a prečo tu nie je žiadna diera? Niektorí si myslíte, že čím hlbšia tá prehlbinka vo fľaši je, tak tým je to kvalitnejšie víno. Nie je to pravda. Tieto prehlbinky sklári robia kvôli tomu, že vlastne vína, keď vyzrievajú, tak víno sedimentuje. Prírodná farba, ktorá je napríklad v červených vínach alebo napríklad v tokajoch, tak to víno sedimentuje a vytvorí sa taký prstenec. A vy keď vlastne víno idete nalievať, tak potom, keby bolo to dno rovné, ako je napríklad pri takomto víne, ktoré nepotrebuje mať žiadnu dieru, lebo sa vypije hneď, tak keby bolo rovné dno, tak pri naliati sa to vlastne preklopí a víno sa zakalí, zamúti. A ešte vám poviem jednu vec. Prečo je tu takáto medzierka? Je to úplne jednoduché. Je to vlastne len pozicionér, je to poloha, kedy na etiketovačke sa fľaša zastaví, zasekne sa tam a nalepí etiketa.